Nech sa páči, môžeš sa ma pýtať otázky. Voláš sa Sisa Drobná? Áno. Áno. Koľko máš rokov? A toto sa dámy nepýta, Alex, ale ja nemám problém s odpoveďou. Mám 31. Áno, dobre. Bývaš v Devinskej Novej Vsi? Áno, bývam, ale toto vieš. Pýtaj sa ma niečo, čo nevieš. Vieš, niečo také pikantnejšie? Dobre. Koľko vážiš? Čo? Hm? 50? Á! 58. A pol. Tak koľko? 60. Á, dobre, okej. Okay. Mám to tu. Odpísal si dnes na všetky maily? Alex! Čo? Čo za otázky toto? Samozrejme, že som odpísala. Poligraf mi ukazuje niečo úplne iné. No, lebo nie na všetky, nestihla som. Odpísal si dnes aspoň na jeden mail? Dobre, počas pracovnej doby sa venuješ práci aspoň hodinku? Áno, zaokrúhlenie áno. Čo? Dobre, tie peniaze, čo som ti poslal na Maxové pomôcky, si použila na Maxa? Ako iného by som to použila? Ty mi prečo klameš? Väčšinu som použila na ňoho, áno. No dobre, hotovo.